Atlantída. Vysokoduchovná a technologicky vyspelá spoločnosť, kde ľudia žili v harmónii s prírodou. Mali prístup k voľnej energii, teleportácii, antigravitácii a pokročilým kryštálovým technológiám. Ľudia v Atlantíde mali dlhší život, vyššie vedomie, telepatické schopnosti a spojenie s vyššími dimenziami. Atlantída mala 12 hlavných kryštálových chrámov. Boli to živé energetické centrá. Tiež bola najvyspelejším laboratóriom genetiky, kde vytvárali nové formy života. Najdlhším vládnúcim kráľom Atlantídy bol Thoth, ktorý vládol vyše 16 000 rokov v jednom fyzickom tele. V rannej Atlantíde bola maskulínna a feminínna energia vyvážená. Postupom času začala maskulínna energia silnieť v egoistickej podobe a spoločnosť v Atlantíde sa rozdelila na dve frakcie. Children of the Law of One, duchovní a láskaví učitelia, a druhou frakciou boli Sons of Belial, egoisti, ktorí chceli všetko ovládať. Práve oni spolu s Marťanmi sa pokúsili vytvoriť syntetickú Merkabu, gigantická kryštálová technológia, ktorá manipulovala vedomie ľudí a realitu. Tento experiment sa však vymkol kontrole, roztrhol dimenzie a ten spôsobil veľký pád slávnej Atlantídy.